Už rekordný. Andrej, si ožratý jak piča. Veď, ja som tu autom. Ty primitív, ja som tu s autom, ja neviem. Ti mobil. Pozri sa na mňa, Ruty. Sandrička. Máme si spievať. Domčiči, ožratá, jak svinia. Ukáž Domči, ukáž sa, aby si bola. A teraz Peťa. Nechod tak blízko na mňa. Martin, prenásledujem ťa. Domčičín sused. A ty si z Vernoakova? Andrej. Opäť na stojčku. Inak jak ožratá. Ruty. Spievaj, Sandra. Ešte sa dostaneš do Superstar. Poď, ideš. Maťa, pozri sa ešte ty sem, pozri sa. Romana, chcem sa s tebou napiť. Chcem ťa, Romana. Aj s teba chceš tam napiť. Poď. Poď. Poď, chcem sa s teba napiť. Čo mám k tomu ešte dodať? Nič. Aďo! Ja nemám, čiže poď, podri sa sem. Domči, aby si aj ty bola na videu. Domči, podri sa už. Prosím. Domči. Martin, ideš ťať. Ideš. Martin. Ale Nina, Ideme, zatvoríme to, poďte. Poďte. Potrebujem ísť na vec. Tam to nejde otvoriť. Aďa! To sú nebezpečné chvíľky. Ja nebudem týždeň jesť. Nebezpečné chvíľky. Ja som sa... Ježiš, Peťa, na to sa stavil. Nebezpečné chvíľky. Party. Nie, teraz sa to stupňuje. Stupňuje sa to. Dobre, ja nevydržia to. Nie. Ktorý ťa stupňuje na vec? Ne. Fuj. Pozor, Nerob. Ne. Ja celú to mám na vás. Nerob. Ne. Pozor na babskom. Ja vás to už dlho očakávam. Poď sem. Čo to tam? D-A-M-X. Dámy. Zistili sme to, Martin je homosexuál. Ne, skôr sa dal preoperovať. Takže to určite. Si vypírkame. Porno, dobre, ide prvá To tá scéna. vystúpenie stonožky, tak prosím ťa. Preto nákaze tu že ste... Halo, Maťa! Domčiči, jak budem zajtra žrať? Maťa. Prečo si šla? Čo robíte na dievčatách? Počkaj, pozrieme sa, že čo vyšťala Maťa. Kontrola. Maťa, som nelušila ja. Máme ju natočenú aj pred. Tak so sme v plnej kráse všetci. Hej. Poďme. Ešte mám niečo na leno, ešte mi to veľa. Pík! Noc. To je ono, to je noc. Ožraná jak svinia. Čo mám k tomu dodať? Účastníci party. Chcem toho viac dodať. To je Aďa, ktorá dneska 18 rokov, ale veľa nevidíme na kamere. Vidíte túto organizáciu? Toľko paradajok, toľko žradla, na žiadnej party nebolo. Kurva, však to je organizácia jak svinia. Domči, ďakujeme ti za všetkú organizáciu. Ďakujeme, Domči. Tam má alkohol v ruke. Domči, čo sa s tebou stalo? Ty kokso.
Všetci ožratí na mol, úplne všetci v piči a neviem čo máme robiť. Hen jak je Romana v piči. Tak je v piči, že zjazdy nevia. Ktorý tak hrutý, ona je tak v piči, že ja jazdy nemôžem. Kurva dráč. Kurva dráč. Toto je kto? Sandra. Ďalší ožranci. Oni tu už šukajú. Poďte prosím vás šukať na vecko. To neukáž, lebo to Mám prezentovať, lepšie ja nemôžem. Maďar, ty jebný, To je tiež typický Maďar. A tam druhý Maďar nadáva Maďarovi. Tak Brno ako je maďarská dedina, takže nepičuj. Čo urážem, to chceš, nová dedinka je Maďara. Čo však maďarsky vypísané, takže nepičuj. Je maďarská dedina. No to, No je, len aby si vedel. to sú sami fašisti. Aj. Oče nás. Romana, nerob sa, že nie si ožratá. Romana, viem, že si úplne ožratá, ale... Sorry, no. Niekto sa tu valal po zemi, aby točil ľudí do... Niekto sa blíži. Poďte teraz nás natáčajú. Otočíme sa to tým smerom. Vidíš? Počkaj. Tu som ja. Peťo, doteraz sa natáčal. No bez teba by sme nevedeli, že si to ty. Že? Hen, baby tam bežia, idem za nimi asi. Kde? Hodím, hoď one. Dobre, nie to vidieť. Skočím v hlavičku. No. A netoč non-stop. Nerob ty pičovi. Do riči, Peťo, dobre? Čo? Skáč už, no. Ne, nebudem skáčať. Ja sa poslal. Poďte spolu, ne? Usmejú do kamery. Nechám. Čitou frajerkou. Má nejakou úvahu. Musíme upraviť pozor štart. Počkaj, ešte pusu si dajte a to odskočí. No tak už máme. Pusky, no, pusky. Stačí.